Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom si ukážeme, aké súčiastky som si kúpil v LEGO obchode vo Viedni. Minul som tam viacej peňazí, ako som očakával, pretože som si nakúpil dohromady 19 takýchto pohárov. Myslím si, že bol pondelok, ten deň, ktorý som tam bol. Čerstvé súčiastky dostali v piatok, niekedy cez deň alebo večer. Takže keď som tam prišiel, všetky šuflíky so súčiastkami mali plné. Vyslovene plné nových súčiastok, ktoré som tam dovtedy ešte nevidel, ktoré dovtedy takto k dispozícii neboli. Veľmi som bol potešený, ale myslím si, že s veľa súčiastkami som to prehnal. Veď si to ukážeme. Takže 19 pohárov. Ako prvé nakúpil som si 6 pohárov takýchto súčiastok. To sú kocky 1x2 s profilovou úpravou, ktoré vyzerajú ako murovaná stena. 6 pohárov. V jednom pohári mám okolo 730 kusov. Aj keď tu vidíte iba 4 poháre, 1, 2, 3, 4, 2 poháre už som si uložil. Takto vyzerá môj šuflík, do ktorého sa mi zmestí presne 1500 týchto súčiastok. Takže tu máme 1500 súčiastok, pekne naskladaných. Problém je, že 6 pohárov je asi tak 4 poháre viac, ako som potreboval. No, nič to. Už ich mám. Ďalšie súčiastky, 2 poháre rovnakých súčiastok, kocky 1x2 v bielej farbe, áno, s povrchovou úpravou tehlového múru, tentokrát biela farba, ako som už povedal. Tieto som si kúpil iba 2 poháre. Našťastie, toto som neprehnal, 2 poháre sú tak akurát, aby sa mi zmestili do jednoho šuflíka, ako som ukázal pred chvíľkou. Ďalší pohár, ktorý som si kúpil, je podobná súčiastka, ale tentokrát 1x4. Áno, toto je v pieskovej farbe, tu mám jeden pohár, to je tak akurát, okolo 340 kúskov. Potom taká istá súčiastka, ale v levanduľovej farbe. Ďalší pohár je plný, trochu si uprazme, aby sa nám zmestilo sem presne pred kameru. Ďalší pohár je plný svetlo-zelených listov. Takéto krásne svetlo-zelené listy. Plný pohár, trošku na kameru, plný pohár svetlo-zelených listov. Odhadovaný počet asi tak 2000. Zdá sa to veľa, ale keď tieto listy využívate na stavbu stromov, na jeden strom ide minimálne 60 týchto listov. Ono sa to zdá, že 2000 kusov je veľa, avšak pri nejakej stavbe väčšej, napríklad nejakého Lego mesta, ani neviete a už je to celé minuté. Ďalšie, čo som kúpil, sú listy také isté, ale v takéto krásnej zlatej farbe. Tuto, priznám sa, jeden pohár je asi príliš veľa. Ďalší pohár, ktorý som kúpil, je plný pohár týchto lámp. A keďže som veľmi šikovný a párkrát som si ho už vysypal, tak vám ukážem takto pozbierané časti, čo tam ešte bolo vysypané. Takéto malé stonky, takéto tieto priesvitné žlté súčiastky tam boli. Ďalší pohár, ktorý som mal, bol plný tých dvoch typov súčiastok. Je to takéto oblúkové biele zábradlie a klasické rovné biele zábradlie. Toto bolo plné, mal som proste celý štos až od spodku až hore, potom ešte jedno, ale už som ich medzičasom požičal synovi na hranie. Medzi tými súčiastkami boli nasypané všelijaké drobnejšie súčiastky, ktoré si ešte ukážeme v iných pohároch. Ďalší pohár, ktorý si myslím, že som prehnal, je pohár s takýmto zlatým zábradlím. Krásne zlaté zábradlie. Je to trošku veľa. Tam sú dlhé rady, dlhé stĺpce týchto aj v strede, po bokoch, všade. A kde bolo miesto, nasypal som zase tieto stonky a tieto priesvitné okrúhle súčiastky. Z jednoduchého dôvodu boli to jediné dve najmenšie súčiastky,
ktoré tam mali a chcel som čo najviac optimalizovať priestor každého pohára, to znamená natlačiť tam toho čo najviac, aby sa to za tie peniaze platilo. Ďalšie poháre, a ostávajú nám tu 4 poháre, kde máme napríklad tento pohár, z tohto som sa veľmi tešil. Toto sú 1x4 priesvitné, tmavo-modré, hladké dláždice, výborné na stávanie väčších vodných plôch. Na spodku sú tmavo-modré, malé šikmé súčiastky. Myslím si, že to dobre vidno aj na tej kamere cez ten pohár. Tie sú asi potiaľto a zvyšok sú potom tie 1x4 hladké. Obidve sú tmavo-modrej farby a tieto dva typy súčiastok, ako som spomínal, boli nasypané aj v tomto pohári na vyplnenie miesta. A na spodku vidíme zase presne 18 kusov tých kociek 1x2. Naplno využitý pohár. Na vrchu, čo bolo? Na vrchu boli presne takých tých 16 kusov a presne takých súčiastok. Ostávajú nám 3. Tieto už nie sú prehnané, pretože je tu veľký mix rôznych súčiastok. Asi môžeme sa pozrieť konkrétnejšie, čo sa nachádza v tomto pohári a môžeme to vysypať. Áno, zase tu máme tieto kocky, ktoré boli na spodku, čiže 18 kusov týchto kociek. A potom tu máme všeličo rôzne skúsenosti. Máme tu biele kruhy, biele disky, ktoré sa vlastne dajú použiť ako strecha na tie lampy, ktoré sme si ukazovali. Toto sú tie malé šikmé súčiastky, ktoré sú na spodku toho pohára. Máme zopár takýchto čiernych plošiniek 1x4. Potom tu máme zlaté ornamenty, trošku listov na vyplnenie miesta. Potom tu máme ešte v rôznych farbách 1x4. Áno, máme ešte takéto súčiastky. Nejaké zelené, rohové. Potom tieto v bielej farbe. Zopár týchto v nejakej rúžovej farbe. Zase tieto stonky. Ešte takéto nejakej koralovej. Toto je koralová farba. Pozrieme sa na ďalší z tých 3 posledných pohárov. Máme tu štos diskov v tmavo-šedej farbe. Veľmi dobré na stávanie satelitov, aj keď neviem, kedy budem potrebovať 20 satelitov. Potom tu máme tieto mriežky. Veľmi dobré na budovanie nejaké kanalizácie alebo nejaké zvýšené plošinky. A tu máme veľa takýchto rebríkov. Dá sa z nich postaviť klasický rebrík. Áno, na ktorý môže vyliezť nejaký maliar alebo niekto. Ďalšie tu máme tieto biele, presne tie boli tam iba na spodku vyplnené. Potom tu máme krásne dobrý príklad. Teraz máme tu to vyzerá ako vlastne hlava klasického štandardného Lego panáka. Dá sa nasadiť na túto lampu. Na to sa dá nasadiť disk. A máme kompletnú lampu. Ďalšie súčiastky, tu máme tieto parádne kolesá na staré koče. A máme tu tieto krásne zelené stonky s 3 výbežkami. Výborné na stávanie kvetín, ale aj stromov. Pozrime sa na pohár číslo 3. Ako vravím, 19 pohárov. Trošku som to prehnal. Ďalší stos týchto zábradlí. Buď to môže byť rebrík, alebo to môže byť zábradlie. Tieto na spodku boli klasicky na vyplnenie. Zlaté listy máme čierne, šikme, 1x1. Tu máme čisto priesvitné sklíčka do okien
okná nemali. Ďalšie tieto stonky, zase vyslovene iba na vyplnenie miesta v pohári. A to je, myslím si, všetko, čo sa týka týchto 19 pohárov. 19 pohárov je príliš veľa. Poučil som sa z tejto skúsenosti. Jednak aj z finančnej stránky a jednak aj zo skladovacej stránky. Dobre, myslím si, že som už o tomto kecal dosť. Môžeme to tu ukončiť. Ďakujem za sledovanosť a prajem vám pekný deň.